Ak ste už niekedy sedeli v aute, tak viete, že vodič tu pred sebou má na palubnej doske také všelijaké kontrolky, ktoré mu signalizujú, že ako rýchlo ide a či všetko sedí s teplotou motora a s teplotou oleja a tak ďalej, koľko má benzínu. A potom okrem toho, že sú tam tieto viditeľné kontrolky, sú tam aj také neviditeľné kontrolky. A tie neviditeľné kontrolky obyčajne hovoria o niečom, keď niečo chýba. A keď niečo je naozaj zlé. Ja to strašne nemám rád, keď mi takáto nejaká kontrolka začne svietiť, pretože viem, že budem musieť otvoriť kapotu a budem sa musieť pozrieť na motor a moc o tom neviem a viem, že to je už zložité a obyčajne už tam je nejaká závada. Takže sa snažím tomu predchádzať, ako sa len dá, aby mi tá neviditeľná kontrolka nesvietila. No a v kresťanskom živote je to podobne. Tiež máme v ňom nejaké také kontrolky, asi ich je viac a niektoré z nich sú také neviditeľné a keď sa rozsvietia, tak vieme, že je zle. A vieme, že niečo nám chýba, že rýchlo musíme niečo spraviť, pretože ak nespravíme, tak to prestane dobre fungovať. A jednou z tých kontroliek je radosť. A ak sa pozriete do písma, tak vidíte, že jedna z takých hlavných vecí, jeden z hlavných refrénov je, že pred Božou tvárou je radosť. To znamená, ak niekto žije s Bohom, tak žije v radosti. To je jednoducho dané a to sa nedá prehliadnúť v písme. Keď si pozriete na ovocie ducha, tak sa hovorí, že ovocím ducha je láska, radosť. Na druhom mieste je hneď radosť. A tak sa to opakuje znovu a znovu a znovu. A je veľmi zaujímavé, že keď sa ale pozriete do cirkvi, tak cirkev nie je to miesto, kde by ste hľadali radosť obyčajne. Je to zaujímavé, že kresťania nie sú ľudia, ktorí sú považovaní za tých najradosnejších. A je to ako keby také nejaká nezrovnalosť. A jeden z takých najobľúbenejších textov, ktoré mám v písme, je text Matúša 13:44, kde sa píše o tom, že raz jeden muž išiel po poli a na tom poli našiel poklad. Viete, čo spravil? Že od radosti šiel a predal všetko, čo mal, pretože našiel a kúpil to pole, pretože to bolo niečo veľmi vzácne pre neho. A to, čo ten text hovorí, je, že on našiel niečo vzácne a okamžite pochopil, že to je kategória sama o sebe, že nič sa tomu nezrovná, že nič nie je také dobré ako to, čo našiel. A potom to, čo je ešte fascinujúcejšie, je, že on od radosti šiel a všetko predal. To nebolo z povinnosti. A ja si viem predstaviť, že jeho priatelia si hovorili, čo robíš, prečo všetko predávaš, ako je to možné, čo sa deje s tebou. No a viete čo, ja viem prečo a bolo to na ňom vidieť, on bol radostný človek. A keď stretnete radostného človeka, tak máte záujem vedieť, prečo je radostný. Pretože radosť je príťažlivá. A ja si myslím, že to je dôvod, prečo Boh si praje, aby sme boli radostní. A to je dôvod, prečo On nás volá do radosti. A keď ste zažili radosť s Pánom, tak je to niečo, čo sa nedá nejako vymeniť. Ja som nadšený z toho, že Boh nás nevolá iba k nejakému disciplinovanému životu, ale k životu, ktorý je plný radosti. Takže pozor na to. Ak svieti kontrolka radosti vo vašom živote, chýba radosť, tak je veľmi dobre možné, že nežijete s Bohom.